Pozdravujem vás všetkých, sledujete a počúvate topky podcast. Som rada, že ste s nami, že nás odoberáte na YouTube alebo počúvate cez Spotify. Dnes mám veľmi zaujímavú hostku, ktorá nemá ľahký životný osud. Sama mám taký pocit, keď sa s ňou stretnem alebo keď sa spolu rozprávame, že je mi až zvláštne sa ti stiažovať s mojimi problémami, ktoré sú oproti tým tvojim úplne že smiešne, by som povedala. Ale o tom si povieme viac v dnešnom podcaste, pretože sa budeme rozprávať o vážnej chorobe, ktorá zasiahla tvoj život. tak ako som mi aj povedala pred týmto podcastom, že umiera ti manžel 5 rokov a že si s tým už vlastne zmierená a akceptuješ to. predstavím vám teda moju zaujímavú hostku, je to Martina Kavalír. Maťa, ahoj. Ahoj, čauko, ďakujem. Krásne za krásne privítanie. Teba poznajú poslucháči hlavne tiež ako podcasterku. No dúfam, inak dúfam, no, ako tvorím podcasty dlho a, a, tak ako si ale povedala, že sa cítiš možno blbo, že sa stiažovať, alebo my ľudia sme takí, že máme tendencie si povedať veci, čo úplne nejdu, tak mne to tak nepríde úplne, že jak som ťa hovorila, že každého problémy sú proste ťaživé pre toho človeka možno rovnako, len sú proste úplne iné, čiže nedá sa to úplne porovnávať a áno, naša situácia, poviem to tak, že je náročná, ale skôr je taká neštandardná, že hej, je to veľmi, uh, ALS, veľmi uh, netradičná choroba, ktorá ešte netradičnejšie, ne, ako keby, nepostihuje mladých ľudí. Čiže Honza, môj manžel, uh, jemu to diagnostikovali, keď mal 25 rokov, čo je absolútna rarita, hej, že mladých ľudí je strašne málo na svete, ktorí proste bohužiaľ týmto ochorením začnú trpieť a nikto nevie prečo, hej, a aké sú tam indikátory, či to je genetické, z čoho sa to proste tvorí, prečo vlastne to jeho telo um, sa toxikuje samo, hej, a tie jeho neuróny odchádzajú. Čiže my sme skôr taký netradičný pár, hej, že náš príbeh je netradičný. Povedala by som smutný alebo ťažký a rada hovorím, že netradičný. Preto som sa ťa aj pýtala, že ja sa aj bojím s tebou trošku ten rozhovor robiť, lebo mám taký rešpekt pre touto tému a že nechcem sa ťa nejakým spôsobom dotknúť alebo možno pomenovať veci nejak tak, aby to zvláštne vyznelo. Ale povedala si mi, že som v tomto slobodná, že teda sa môžem pýtať na hocičo, čo ma zaujíma. Úplne. Naozaj úplne hocičo. Ja úplne úprimne ako keby necítim uh, žiadny útok zo žiadnej strany. Nech je to ktokoľvek, pretože uh, ja ako keby to žijem a žijem to v pravde. A proste nič, ako keby už nevládzem si niečo na, nahovárať, alebo že to možno bude lepšie, alebo to bude inak, proste ja viem, že nebude, takže ja rada hovorím, že pre mňa je dôležité a mať odvahu žiť tú realitu, He lebo mala som tendencie samozrejme si to nejako skreslovať, nejako prifarbovať. Hozik takisto, hej, on úplne, ako keby, on to trošku vytesňuje tú chorobu, jemu ja to pomáha, ale mne zase pomáha o tom hovoriť. Ja e, istým spôsobom aj pomôcť iným ľuďom, e, ktorí na Slovensku aj v Čechách sú, a nie je ich málo, e, ktorí túto chorobu majú a vôbec nevedia, čo majú robiť. Čiže tým, že my už to máme 5 rokov, tak my už sme si naozaj prešli skoro všetkým, čo tá choroba obnáša a teraz nás naozaj čakajú ťažké veci. Ďalšie. Tuším aj Celine Dion o tom nedávno informovala, že má niečo podobné, že, uh -huh. že ju to tiež uh, zasiahlo, čo samozrejme je asi pre každého človeka taký šok, hlavne možno aj v takom neskôršom veku, hej, že celý život si prakticky zdravá a potom zrazu príde niečo, nejaká závažná choroba, na ktorú si v živote nepomyslela, že, že, to, že, že to je ako fakt naozaj ťažké a Aldo Besselin vlastne v princípe už má nejaký ten vek, tak ako si hovoria, že, v tomto, že, že táto choroba sa zvykne objavovať skôr v tom staršom mm -hmm. veku, ale Honzik má teraz momentálne koľko rokov? 31. No, 31, hej. A Honzik Cavalier je manžel Martiny Búckovej kavalírovej momentálne ktorý vlastne zápasí z ALS a, a ja, ja som musím priznať, že my sa s Martinou poznáme už dlhšie, takže sme sa o tom už rozprávali niekoľkokrát a, a hovorím to len preto, pretože jemu táto choroba vypukla v čase, keď ste ešte len spolu začali chodiť a že ty si si prešla celým tým procesom úplne od samotného začiatku, mm. že kedy sa to vlastne začalo a, a celý ten priebeh vlastne ako keby e, znášaš alebo zdieľaš doteraz áno, tak tí, ktorí o tom ešte, alebo o vašom trápení nepočuli, tak mohla by si trošku ozrejmiť, že vlastne, alebo aspoň tak priblížiť, že čo sa vlastne stalo, kedy nastal ten zlom, alebo kedy Honzik začal pociťovať, že asi niečo s ním nie je v poriadku? Um, ono, áno, zoznamili sme sa 2017. A vtedy bol a, silný a, muž krásny, ktorý cvičil a, a vlastne nemal ako keby nejaké problémy, ale on už tak ako keby podvedome dlhodobejšie si všíma, že napríklad o, nejako ľavé rameno mám vždy nejako hej, vysunuté, alebo v ľavej ruke sa mi ťažšie nosí nákup. A toto musím povedať, že on to mal ako keby väčšinu života že toho mladého už nad 10 rokov ako keby, že si všímal, že tá ľava strana je nejaká iná. A um, ako keby to je naša taká teória, že on si v sebe niesol nejaký ten ALS, nie že gen, ale proste bola tam tá choroba ukotvená a niečím sa aktivovala a jednoducho vypukla. Čiže my už keď sme spolu začali chodiť, tak on stále cvičil, ale hovoril mi, že, že tá ľava ruka, že fakt mu nejak ten úchop uchádza a, a hlavne v tej posilovne to cítil, hej, že proste nevieš tú činku, alebo že túto máš 12 kilo, túto máš 20. Hej, že, hm, a keď už mu začali vypadávať tie veci z tej ruky tak si hovoril, že mu toto není dobre. No a ja som taká akčná žena, hej, um, rada hovorím Giska Oňová, idem, riešim, hovorím, ideme neurologovi, že, že tak proste niečo to bude asi s nervom, sme si mysleli, že karpálny tunel alebo nejaké také, vieš, veci. Absolútne som nepoznala tri písmena ALS, fakt, že vôbec. Ja som ani Ice Bucket Challenge veľa z nás zaregistroval, ale ja ani, že veľmi vzdialenie. Ani som nevedela, prečo to je. Hej, nehovorím, mm, mm. ja že ma to nezaujímalo, ale Hej, človek, keď je zdravý, tak málo kedy ako keby úplne venuje pozornosť niečomu inému. A ako keby boli sme tuto v Bratislavi na vyšetrení a tam už tá doktorka bola mladá, ja si to pamätám, ale nepovedala nám nič o ALS. Ale teraz späťne, fakt, keď som si našla ten úplne prvý, prvý papier, ktorý sme dostali, že s tým musíme ísť na kramáre a to musíme ísť potom do Čech, potom musíme ísť do Motola, tak na konci úplne, úplne na konci nenápadne, tam bol taký trojuholník nakreslený, otáznik, a ALS protokol. A vlastne už vtedy, ako keby, a to je netradičné, že tomu lekárovi je to jasné, lebo pri ALS tá diagnostika je strašne náročná a častokrát ľudia trpia proste rok, dva, nevedia, lekári nevedia, neurologovia nevedia, že je to ťažké diagnostikovať a tuto ako keby na prvú šupu už tá lekárka videla, hej, ale zase sú tam nejaké postupy, že nemôžete hneď povedať, že Mm -hmm, máte asi to najhoršie ochorenie na svete, máte 2 až 5 rokov života, umierate. Proste ono, musíš to potvrdiť, musíš vylúčiť strašne veľa vecí. Čiže nám sa tam začal taký kolobeh vyšetrení, ktorý trval pol roka. Hej, že Hozik si prešiel od odobratia likvoru, e, strašne nepríjemné vyšetrenie po emery mozgu. Hej, mysleli si, že možno to je skleróza, multiplex, možno nejak niečo nájdú, borelioza a vždy sme sa tešili, keď to nenašli, hej, že o, že toto to není, že môže to byť niečo iné, no a vlastne ostalo to najhoršie. Čiže uh, nám to v 2018 oznámili um, s tým, že ja som sa hneď pýtala na deti, hej, že, že chceli sme mať spolu deti, že ako, že ako, zistím, že či to je genetické, alebo je to, z čoho to vzniklo. A vlastne tam sme sa stretli s takým odmietnutím, že nám nebudú robiť genetické testy, pretože sme jediní žiadateľia a je to pre nich nákladné a je to veľa peňazí, takže sa im to neoplatí. Čiže OK, nevieme, či to je genetické alebo iné. A odvtedy ten život plynul, no a každý ako keby mesiac, poviem to, každý rok určite človek stráca. Čiže... Trošku som ťa stopla aj kvôli tomu, aby sme trošku objasnili, čo je to vlastne ALS. Mm -hmm. Že mnohí ľudia ani nepoznajú tento pojem, respektíve nevedia, o akú chorobu ide, tak trošku to tak priblížme, opíšme v krátkosti, čo to vlastne znamená a potom sa vrátime ďalej yes. a budem sa te pýtať ďalšie otázky. Tak ALS je neurodegeneratívne degeneratívne ochorenie, to znamená pri... Veľmi laické je to ochorenie motoneurónov mozgu, ktoré vám idú z mozgu do svalov a vy vlastne strácate schopnosť ovládať tie svaly, ktoré sú vôľou ovládané, čiže ruky, nohy. Človek stráca schopnosť rozprávať, lebo aj hlasivky sú sval. Um, stráca schopnosť prežúvať, jesť, pretože nevie prehltať, takže sa musí zaviesť vývod do žalúdka a vlastne ostávate um, takým väzňom vo svojom tele a tie posledné štádia sú vlastne, alebo ľudia z ALS umierajú na, na zlyhanie dýchania, pretože aj plúca sú sval. Čiže to sú také postupné fázy, ktoré každého jedného pacienta z ALS čakajú. Viem, že ty si sa snažila túto situáciu ešte nejakým spôsobom zachraňovať. Chodili ste na rôzne vyšetrenia, aj do rôznych krajín. Tak aspoň tak stručne nám povedz, čo všetko ste absolvovali, alebo čo ste sa Uh, snažili, aby sa ten proces nejakým spôsobom uh, nie že vyliečil, to sa asi nedá vyliečiť, ale trošku možno zabrzdil. Oddelel možno, hej, hej. Ale ja som mala aj ten mindset, že vyliečil. Um, myslím si, že každý človek v takom tom šoku alebo v tej fáze toho prijatia vôbec tej informácie je taký, že chce ho zachrániť alebo chce niečo urobiť, že to nemôže byť pravda, že my sme iní, my to zvládneme. A nelutujem inak túto fázu, lebo proste som tomu dala všetko a snažila som sa a tam vlastne som si potvrdila aj tú lásku, ktorú oči nemu mám, že jednoducho by som pre neho dokázala spraviť čokoľvek, takže my sme skúšali hej všetko, my sme boli v Mexiku na kmeňových bunkách a som organizovala dvoje zbierky, kde nám vlastne ľudia pomohli a hej, fakt, keď sme boli na tých mexických hraniciach tam, tak si hovorím, že nás prevažali takým no nie autobusom, ale no bolo to také šeliaké, tak si hovorím, že ja už asi dokážem všetko, že túto keď tichuánu prežijeme, tak wow. A čiže naozaj tam som verila, že, že možno, možno mu tým pomôžem alebo dám nám čas, uh, pretože pri ALS naozaj ten liek nie je a uh, tak realisticky my nečakáme na liek, ale my čakáme na nejakú technológiu. Hej? Že, že to skôr sa vyvinie, to skôr možno bude vedieť pomôcť týmto ľuďom ako nejaký liek, ktorý nie je. Takže od kmeňových buniek až po proste rôzne podporné inekcie. Uh, ja som ho aj nutila cvičiť, hej, lebo on bol taký, že nechcem už cvičiť, nebudem ani strečovať, ani nič. A ja som bola taká, že ale podskúsiť, že musíš naťahovať ten sval, alebo aspoň, hej, že udržať ho proste A vy ste obaja aj takí boli, že aktívni športovci. Aj ty si ešte stále aktívna športovkyňa? nerobíš triatlon, to je náročný šport. Áno, akože už úplne aktívna nie som, ale áno, boli sme ako amatérsky športovci a milovali sme pohyb, čiže je to taký zásah úplne do takej tej našej identity športovej, samozrejme, že, ten, že ALS paradoxne ten pohyb berie. Hej, a berie silu. Jednoducho nemáte silu držať pohár. Nemáte silu si zapnúť gombík. Hej, nemôžete sa bolstaviť, nemôžete používať nohy, nemôžete sa potom sami vycikať, nemôžete robiť potrebu. Nemôžete sa otočiť v posteli, keď ležíte. Nemôžete sa poškrabať. Takže že to sú také veci, čo si vôbec neuvedomí človek, čo robí počas nie dňa, ale počas 5 minút. Hej, že trošku si napravím vlasy, poškrabem sa, niečo mi nevyhovuje, tak sa pohnem. A títo ľudia, Honza za to nemôže. Že on fakt teraz už iba sedí alebo leží. Na to som sa chcela opýtať, že v akom štádiu ste momentálne, ale ešte chcem podotknúť, že vy ste sa vlastne zosobášili len nedávno, kvázi, mm. aspoň ja to tak registrujem. A to už bol Honzik na tom, že veľmi zle, aj napriek tomu si súhlasila s manželstvom, alebo že ste sa prosto zobrali, že ja ťa v tom takto aj obdivujem a verím, že nie som asi jediná, ktorá ťa obdivuje, že si sa vlastne... Uh, Lebo takýmto spôsobom sa vlastne aj ty obetuješ. Hej? Obetuješ svoj život, svoju energiu, svoj čas, všetko pre uh, človeka, ktorého máš rada, alebo ktorého ľúbiš. A le, le, vieš, je to taká zložitá situácia, že mnoho ľudí by nad tým možno rozmýšľalo inak. Hej? Že to svedomie uh, Ti hovorí, že áno, je správne, mala by si sa postarať o toho človeka, ale mm -hmm. potom to vedomie ti možno hovorí niečo iné. Že, že vieš, že keď si predstaviš tú situáciu, že čo ťa vlastne všetko čaká, či to vôbec chceš absolvovať. Takže ako to bolo u teba? No ja poviem veľmi úprimne, že uh, u mňa tam bola neskutočná láska. Že naozaj my medzi sebou máme také puto, uh, také úprimné, také čisté. A naozaj je to, že láska, láska. Hej Že není to nejaký... Pseudo vzťah. Je to proste človek, ktorého milujem a ktorého som milovala pred tými šiestimi rokmi a rovnako ho milujem teraz, samozrejme trošku inak, ale milujem ho. A tá láska mi ako keby ani nedovolila sa nejako inak rozhodnúť. Ani nie, že nedovolila, proste ja som nechcela, mňa to ani nenapadlo vtedy. A to je pre mňa tiež ten indikátor, že ja som vlastne že som ho ľúbila. Hej, že to je čistá láska, lebo keby, ho neľúbim, alebo keby proste sú aj takéto vzťahy, veľa párov sa ale sa rozišlo, hej, lebo proste jeden pár dnes že ok, ja yes, toto nechcem. A má na to právo, ale zároveň si myslím, že ak by toho človeka naozaj miloval, tak by bolo pre neho ťažšie odísť, ako keby, hej, že keď je tam tá láska, tak je to ťažké. A samozrejme, ja takisto som rozmýšľala nad odchodom veľakrát, hej, že zase ja, aby som nevyzerala ako naozaj, hej, že je to ťažké. Ja, napriek tomu, že je tam láska, napriek tomu, že ho milujem, vidím už teraz, ako to zasahuje do môjho života, ako to ovplyvňuje moje zdravie, fyzické a psychické. A to bol možno ten zl zlomový bod v mojom živote, kedy ja som proste začala naozaj e fyzicky sa cítiť zle, psychicky veľmi sa cítiť zle. A videla som, že fúha, že to ovplyvňuje takto môj život. A stále ten môj život je na prvom mieste, Takže teraz je to možno ťažké, oveľa ťažšie ako vtedy sa rozhodnúť, že či ostať a odísť, pretože teraz už tá realita je realitou a ovplyvňuje to hlavne mňa, hej, že, že už fyzicky naozaj vidím na sebe, psychicky vidím na sebe a toto teraz skôr musím riešiť, hej, alebo si to tak zmanéžovať. Takže v akom štádiu ste momentálne, konkrétne Honzík, v ankej je kondícii? Čo ty všetko vlastne musíš pre neho robiť a čo potom vlastne robíš pre seba? Tak ako si už spomínala, že uh, musíš sa v prvom rade postarať aj o seba v tom zmysle, že aj nástehuješ aj nejakú psychologičku, aby ti dodávala nejakým spôsobom takú tú silu. Tak ako som hovorila, že Honzik je už celé dne len doma to znamená, že on je buď v posteli, alebo ho dokážeme posadiť za stôl, kde má svoj počítačík a kde dokáže fungovať. Ale on sa nehýbe, hej, on je proste za stolom. Ešte dokáže klikať na myšku, ale už prichádzame do fázy, kedy uh, máme toby zariadenie, také čítacie, ktoré musíme nakonfigurovať na počítač a on vlastne očami bude vedieť hýbať myškou, hej, a ovládať. A, takže uh, môj deň začína tak, respektíve moja noc, že ja teraz spím s ním a si predstav, že sa nevieš prikryť. Hej, nevieš si dať perinu. A, alebo sa chceš odokrytiť. Teplo, zima, nikto neleží len tak. No a Honzik to nevie. Takže ja podvedome, ako keby v noci som stále hore, lebo vlastne ako keby počúvam tú jeho potrebu, že sa otočí a teraz vidím, že je tam schulený, hej, nahý, bez periny, tak ja ho prikryjem. A potom ho zase odokryjem. A zase prikryjem. Čiže taká to je naša noc. No a ráno si ho musím posadiť za stolík, a kde proste urobím všetky opatrenia. Máme taký zvedák, hej, že ja ho nedvihnem na ruke, ešte taká silná nesom. Takže normálne je proste elektrický taký zvedák, vo vaku ho presúvam a to je možno taký ten okamih, kedy vieš, vidíš si takto muža, ktorý je proste naozaj odkazaný, bezmocný v tom vaku to teličko proste tam je schúlené a ty ho proste presúvaš na tú stoličku a vieš, že na tej stoličke bude sedieť ďalších 12 hodín bez pohnutia, že mu opuchajú nohy a, a boli ho chrbát a snaží sa, aby nemal presedeniny z toho, jak sedí, tak vtedy mi to príde naozaj, vtedy hitne tá realita, vtedy akože si tak utrem slzy, ale akože samozrejme pred ním sa tiež niekedy rozplačím, ale není to potreba teraz. Čiže ja si ho takto presuniem a musím s ním samozrejme ranejkovať, obedovať večera, lebo ho musím krmiť. A aj to je veľmi náročné už, pretože to prehltanie sa mu zhoršuje a častokrát sa proste zakucká a je to... Každé to sústo je pre mňa brutálny stres. Pretože on nemusí sa akože drhnúť, ale môže aspirovať jedlo, hej, vdýchnuť. A to môže aj o deň, o dva neskôr vieskalovať do toho, že sa ti proste tie plúca a zapalia a je koniec. Čiže teraz riešime reálne tú, ten vývod do toho žalúdka, ktorý ho bude čakať e, na nový rok a tá ja by som mu rada dávala tú výživu, lebo toto je naozaj už, už veľmi riskantné. Aká je možno reakcia tvojej rodiny alebo tvojich blízkych ľudí na túto vašu situáciu a či máš aj nejakú výpomoc? No moja rodina je úžasná. Keby fakt sa ma to pýtala niekto minule a keby nemám moju rodinu a v takom nastavení a takých ľudí, tak to asi nedávam, že naozaj mám v nich veľkú podporu tým, že my sme na jednom sídlisku v Krasňanoch, že bývame kúsok od seba, tak každý má samozrejme od nás kľúčik, máme svoju WhatsApp skupinu a, a vždy je to také, že ja zase snažím sa ich nezaťažovať úplne, lebo je mi to blbé, ale keď potrebujem proste hej Honzika dvihnúť alebo uložiť do postele, že ja som niekde dlho tak píšem bratovi, že prosím ťa, on ho vie ako keby silovo, on je zobrať proste jak bábo, a položiť. A mamina, hej, že keď nemám nikoho k Honzovi a ja musím ísť do práce, že nám vypadne osobný asistent, tak ja som proste stratená, som nahraná, lebo on nemôže byť sám. Takže mamina je u nás a robí si z domu zase od nás. Hej. No a potom máme osobného asistenta Danka, ktorý je u nás dva dní, cez vlastne agentúru osobnej asistencie vďaka OMDčku, organizácii muskulárnych dystrofikov, ktorí takto pomáhajú všetkým týmto ľuďom s neuroochoreniami. A, ale tiež mám len dva dní a je strašne, proste nie sú takí ľudia, nie sú osobní asistenti a toto je asi najväčší taký problém. A nehovorím, že len na Slovensku určite všade inde, ale tuto je extrémne málo tých ľudí, ktorí sa venujú tej osobnej asistencii a, a ešte viac menej mužov, hej, že keď potrebuješ naozaj silného chlapa, ktorý sa dokáže zžiť s tým pacientom a dokáže ho navnímať a dokáže s ním vlastne byť ten deň hej, a zabezpečiť všetky tie úkony. Takže ja som toho Danka ako keby sa snažila naučiť všetky veci, ktoré robím ja, aby on bol moja taká dvojička. Pretože mne, keď sa niečo stane, alebo som to videla, som bola na tej operácii mojej maternice a ja som nemohla nič. A ja som nemohla dvíhať, ja som nemohla sa hýbať, ja som nemohla nič. Takže potrebujem mať fakt nejakú dvojičku, niekoho naučiť, ako keby mať taký plán B, že toto je môj zástupca a keby sa čokoľvek deje, tak on to zvládne. Teda tým pádom máte momentálne aj už len jeden príjem finančný tvoj. Hm. Áno. To musí byť veľmi náročné, akože celkovo aj, aj, aj postarať sa aj o tú finančnú stránku, aj o tú uh, stránku toho, že musíš ty uh, do toho dávať veľa energie, alebo ho musíš, ako si spomínal, že zdvíhať, krmiť a tak ďalej. Že... Preto hovorím, že ja keď sa, keď sa, ťa spýtam, že ako sa máš a ty sa mňa spýtaš, že ako sa mám, tak mne je to až blbé ti hovoriť nejaké svoje starosti, ktoré, ktoré, ja mám, pretože pri tých tvojich je to vlastne aj smiešné. Mm, ja to tak neberiem práve, že pre mňa fakt, akože každý problém rešpektujem, tak každého problém rešpektujem a žiadny nezľahčujem, takže um, je to zodpovednosť skôr, vie, že proste to máš jak mama samouživiteľka takisto, je to proste zodpovednosť, Ja nechcem to prirovnávať úplne k dieťaťu, lebo není to to isté, ale vo veľa veciach áno, hej, že ja sa proste o neho starám, ako o dieťa, ja som za neho zodpovedná, za jeho život, ja musím doniesť peniaze do rodiny, uh, čiže, uh, ale je to takto, hej, a ja mm, Proste si nič nenahovorám, tak ako som ti hovorila, že proste je to takto. Ja viem, že musím zarobiť tie peňažky, že proste keď chceme normálne fungovať, tak to musím zvládnuť. A zároveň Honza má nejakú podporu od štátu, teda českého, keďže je Čech, takže tam on je naozaj tretí alebo štvrtý stupeň odkazanosti, čiže mu chodí taký príspevek na péči, z ktorého vlastne platím toho asistenta ale akože není to vôbec veľa, hej, že ono, tí ľudia potrebujú 24-7 starostlivosť a neskôr, keď už bude vlastne odkazaný na dýchanie, alebo nebude môcť sám dýchať, hej, tak to bude starostlivosť stále, stále. A my máme teraz len dva dni. Takže úplne si to neviem predstaviť, hej, že keď bude potreba 5 dní. Hej. Takže ja sa pohrávam aj s myšlienkou a je to veľká pravdepodobnosť, že budem musieť skončiť v práci. Vidíte, ako nevychádzate z bytu, ste stále vlastne doma, pre neho je to strašne náročné, hej, že ani to nemá zmysel úplne. V zime vôbec, hej, že on proste trpí, tie svaly proste trpia, to si človek nevie predstaviť a on je celý taký ubolený, vieš, sa Predstav si, že si celý týždeň v jednej polohe, ako keby si proste skrehnutý, všetko ťa bolí, nevieš dať ruku ani nad hlavu a každý pohyb, ako keby je taká námaha, že on je potom odpalený dva dní. A, a... Takže my si musíme nájsť ten program u nás doma. Hej, že nejako nám sa ten svet tak zúžil, a musíme sa zabaviť a, a robiť si vlastne ten program a byť spolu doma. Hovorila si vlastne aj to, že ty sa dávaš na, tú, na to prvé miesto, čo je samozrejme v poriadku, lebo v prvom rade musíš byť ty v pohode, aby si vedela iným ľuďom pomôcť. To sa tak aj všeobecne hovorí, že... A ak sa niečo stane, nejaká nehoda, havaruje lietadlo, tak najprv sa musí zachrániť ten rodič alebo ten dospelý a potom zachráňovať to dieťa. Tak asi je vo vašom prípade je to tak, že vlastne ty musíš byť ako keby OK, aj psychicky, ale aj fyzicky musíš byť v dobrej kondícii, aby si vedela manželovi pomôcť. Tak povedz, že ako sa ty udržiavaš nejakej psychickej rovnováhe v tejto mhm. situácii? Tak nebolo to tak vždy. A musela som sa nejako dostať do toho stavu, kedy už mi fakt nebolo dobré. Čiže človek ako keby zo začiatku to hneď nerieši. Človek si myslí, že veľa zvládne. Hej, ona sa hovorí, že toto sú alebo psychické problémy, alebo začnutí úzkosti, alebo panické ataky, že to sú choroby silných ľudí. Lebo ako keby oni si nepripustili, že niečo nezvládnu. Hej, oni si nakladajú, zoberiem aj toto, to zvládnem, to zvládnem, ale už je toho tak veľa, že jednoducho ten mozog m, to nezvláda. A mne sa stalo to isté, že jednoducho po... 4 rokoch proste to na mňa doľahlo a začali sa mi spúšťať také panické ataky a také úzkosti a ja som tomu nerozumela. Ja som si myslela, že toto sa nemôže mňa nediať, že ako prečo. A tak sa na mňa pozreli, že prečo Mati, že však ty žiješ v brutálnej traume a v veľmi ťažkom prostredí a robíš ťažké veci a rozhodnutia. Takže ja som vyhľadala hneď, hneď hej, a pomoc psychoterapeutku, ktorá sa vyslovene tomuto venovala tým úzkostiam a panickým atakom. A teraz je to už no rok, čo k nej chodíme. Dneska ráno som s ňou mala sedenie na ďalku ešte také vianočné a za veľa aj vďačím. Ale samozrejme vďačím aj sebe, Hej, že som si dala tú šancu, lebo veľa ľudí je takých, že a ešte to nebudem riešiť, alebo to sa nejako vyrieši, alebo bol som na terapii raz, dva, hm, povedali sme si a ja už to mám jasné. To vôbec tak nefunguje. Tá terapia, ako vy musíte zistiť, že čo je s vami najprv zlé. A to veľa ľudí nevie. Ale na tej terapii to objavíte a až potom s tým pracujete. Čiže fakt pre mňa teraz rok som síce netrenovala fyzicky, ale ja som trénovala brutálne psychicky. Že to boli tréningy, to boli vizualizácie, to boli relaxačné cvičenia, to bolo vystavovanie sa tým strachom. Hej, že ja som nevedela ísť MHD, ja som nevedela si ich nakúpiť. Ja som úplne ako keby z toho sociálneho sveta chcela odísť, ujsť. A vlastne takto som sa vrátila späť, že vlastne môžem tu aj s tebou dneska sedieť, nahrávať podcast a cítiť sa dobre, lebo to tak nebolo. Čiže uh, pre mňa tá terapia je neskutočná vec a to ani nemusíte mať, že panická taký úzkosti, každý má iné veci, ale dôležitá je tá pravidelnosť a fakt um, ako keby veriť tomu procesu a, a objavovať sa, lebo um, ja som si tak nalhávala veľa vecí, uh, aj to, že som silný človek a není to úplne tak. Takže... Aj silní ľudia potrebujú pomoc. Presne tak. Presne tak a stále ju mám, ako keby ona si ma no, nechala po roku, že už neriešime síce tie panické ataky, sa im tam sa nejaký objaví, hej, v Lidli, ale to už s tým som sa naučila žiť, ako keby, že som prijala tú chorobu, hej, lebo to je choroba, proste má, máš úzkostnú poruchu. Ale si ma nechala a sprevádza ma vlastne tým procesom s Honzom, a je to veľmi fajn a veľmi som za to vďačná, že mám takto človeka, ktorý um, ťa prevedie tým procesom. A není to o tom len sa aj vyťažovať, ale reálne možno nastaviť si nejaký plán, alebo čo očakávam od seba, ako sa teraz cítim a prečo sa tak cítim. Takže... Čiže okrem terapie, psychologicky aktívne aj cvičíš. To je taká tá tvoja psychohygiena, asi. A hovorila si mi aj o tom, že si začala písať knihu. Ano. Tak nám ja trošku o tom niečo povedz, ano. že o čom bude tá kniha. No, ne, nečakanie bude o mne a o Honzovi, uh -huh. ale uh, chcem to tak poňať dvoma smermi, že uh, nechcem, aby to bolo nejaké depresívne, smutné, ale určite to bude kniha aj pre Ale s pacientov, že keď človek si naozaj ju otvorí, tak bude vedieť prakticky čo robiť. Ale samozrejme je to písané príbehovo, čiže je to od, od vtedy, ako som ho čakala na tej stanici prvýkrát a búchalo mi srdce. Mm -hmm. A že bolo to neskutočne šialené zamilovanie za pár dní. Uh, hej, od uh, sexuálnych zážitkov až po to, kde sme dnes a že aká je tá láska dnes a vlastne ako, ako tie duše naše fakt spoločne vyzreli. Že, že to je na tomto krásne to naozaj vidieť a si to uvedomovať, že aj on ako človek je veľmi m, ako keby taký špeciálny a úprimný a aj ja som sa tak začala vnímať a že sa aj navzájom tak vnímame, takže m, dúfam, že to bude, dúfam, že to budem vedieť tak pekne spracovať, aby uh, z toho ľudia mali zážitok a mali ako keby a videli, že tá láska naozaj v svete existuje a uh, ale zároveň, že m, tá láska nestačí, že treba tam naozaj budovať, bojovať a, a snažiť sa. Mne sa na tebe veľmi páči, že ty si autentický človek, tak ako ja. Ja mám rada veľmi uh, ľudí, ktorí sa na nič nehrajú, ktorí sú takí priami otvorení a nemajú problém hovoriť možno aj o ťažkostiach alebo o veciach, ktoré väčšina iných ľudí, dajme tomu, skrýva alebo uh, nie sú ochotní a schopní o tom rozprávať. A mne sa vždy na tebe páčilo aj to, že ty si nikdy nemala problém ako keby zavesiť aj na sociálne siete vaše nahé fotky alebo rozprávať otvorene úplne o sexe, že ako to vy dvaja máte a tak ďalej, že, mm -hmm. že to sa mi tak na tebe páči, že, že nemáš s tým prosto problém a povieš to, čo, čo vlastne chceš alebo to, čo sa ťa teda vlastne ľudia pýtajú. No lebo je to taká sloboda a zase akože neboli úplne nahé tie fotky. Ale hej, mali sme ako veľmi také pekné a aj akty a uh, pre mňa je sloboda hovoriť o sexualite a je to pre mňa úplne prírodzené. Ale mala som to tak od detstva, hej, že my sme aj doma chodili nahy, aj napríklad teraz, hej, že tak adamiti sa volajú tí ľudia. A je mi prirodzená tá nahota a som veľmi akože v súznení s mojim telom a vlastne Honza mi ešte ako keby vstúpil do môjho života človek, ktorý to má rovnako, ak nie ešte viac. Čiže u mne, vo mne sa to úplne umocnilo a, a vlastne je to pre nás tak prirodzené, že hej, a keď sa ťa opýtajú na nejakú takúto aj otázku ohľadom sexu alebo niečo, tak prečo by som na to nemala odpovedať? Tak chcú odpovedať, tak ju budú mať, hej. Takže uh, niekoho to možno šokuje, hej, že Ježiš Maria, prečo meškáš do práce? Hovorím, no, lebo som sa teraz milovala s Honzikom, ale, ale, lebo je to pravda, no tak si sa pýtal, tak to môžeš odpovedať, vieš. Takže, a neviem, no nemusíme sa hrať, asi všetci máme sexuálne životy, každý proste sa miluje, každý proste ten sex e, má rád, ak má rád. Takže my sme naozaj tie prvé roky vzťahu boli veľmi akože v tomto otvorení a veľmi sme si to užívali a, a... ja hovorím, že to teraz neni tak, ale samozrejme je to veľmi už modifikované a také príjemnejšie. Nechcem, aby to vyznelo zle, ale že v tejto situácii sa to dá ešte nejakým spôsobom? Dá. Akože teraz, teraz nie, lebo som po operácii, ale, ale Honzik sa už teší. Uh, a, a jasné, že dá. Tak uh, väčšinou ja som hore, samozrejme, hej, keď si to chcete tak predstaviť. Takže uh, ja musím byť tá aktívna, ale mne to nevadí. Um, takže a vždy ako keby to milovanie, vždy je to o tých dvoch ľuďoch. Čiže on uh, stále je môj partner a stále je ako keby muž, ktorý sa mi páči. Takže... Um, Normálne sa pomilujeme a mm, je pravda, že mi najviac asi chýba boskávanie, lebo, lebo to je pre mňa ešte tak intimnejšie a on už ako keby nevie moc s tými perami, e, hej, alebo je s alebo ja musím ísť pomalšie, mm -hmm. ale, ale stále ako keby sa snažíme a veľa sa pri tom smejeme, hej, že smejeme sa aj na tom, jak to nejde proste, ale pýtam sa na to preto, že, že popri tých všetkých starostiach, či máte ako keby čas aj na taký ten že partnerský život. Áno, akože jeho menej, a Honza to vníma a vníma aj moju zmenu, hej, že proste to sa nedá. Ja nemôžem sa tváriť, že som teraz brutálna milenka, keď jednoducho to tak necítim a keď mám za sebou celý deň starostlivosti a ja vlastne som ako keby taký opatrovateľ, že je mi veľmi ťažké sa prepínať do tej milenky, ale stála som tam a stále viem, že je to, je to potrebné, aj to chcem samozrejme, hej, že stále som žena, ktorá sa chce páčiť a e, áno, náš vzťah sa posúva smerom, kedy to už možno raz Raz určite nebude možné. Ale kým to je, tak uh, samozrejme uh, sa snažím byť pre neho v prvom rade ženou a on je taký, že on ti dáva komplimenty celý deň. Hej, že ja, že... A verím, že aj pre neho to musí byť ťažké, že ja chodím okolo neho, vieš, že on nemôže ma objať, nemôže ma chytiť, nemôže ma poboskať. Takže tie večery a rána, ktoré máme spolu, tak uh, tam sme spolu. Hej, sa objímame dnes ráno, proste pusinkujeme sa. A nebudem zachádzať úplne do detailov. Nemusíš úplne detálne hovoriť, to. ale... ale <laughs> hey. je, je, uh, Oceňujem, že si ochotná o tom rozprávať a že povieš nejaké bližšie informácie, uh, lebo to asi možno aj niektorých ľudí zaujíma, že vlastne ako to potom funguje v tom partnerstve, mm -hmm. keď je tam takáto situácia. Uh, možno že len tak na záver by som sa ťa chcela opýtať na to, že ako ti môžeme my pomôcť, alebo iní ľudia vedia ti nejako pomôcť, čo by si potrebovala. Ja hovorím, že ako keby nemôžem od ľudí čakať aj nejaké pochopenie, alebo tak nikto nemôže chápať túto situáciu, hej, alebo porozumieť, alebo povedať, že chápem ťa, Mati, a tak. Čiže aj mi je to tak blbe od ľudí niečo očakávať alebo žiadať, lebo naozaj nám dali veľa, že proste na tie dve zbierky nám vyzbierali strašne veľa peňažkov a my sme mohli skúšať tie veci, my sme si mohli prerobiť ten byt na bezbariérový, hej, že to bola neskutočná pomoc. A skôr možno informácie sú asi to, čo ja teraz hľadám, hej, že aj prečo interagujem s tými ľuďmi, prečo vlastne stále o tomto hovorím, snažím sa šíriť tú osvetu, lebo aj mne sa môže dostať hej, nejaké informácie, že mi píšu, že Mati, my sme skúsili toto, alebo tu uh, túto poznám nejakého chalana, ktorý by vedel robiť osobného asistenta. Čiže... Tak skúste už len nejako možno dokončiť, že ti ťa ešte napadá, mm. čo ti, ešte napadá, že ako by ti aj ostatní ľudia mohli pomôcť, alebo či už len to vieš nejakým spôsobom sama zvládnuť. A určite tie informácie, to je jedna vec, ale tak som si aj uvedomila, že už možno ten svedanie nie, že presne ak som ti hovorila, že ideme do tej fázy, kedy si to jednoducho musíme my dvaja prežiť, kedy už není čo ako keby urobiť, že kedy už naozaj sa potrebujeme dať do kľudu, možno sa aj stiahnuť trochu z toho verejného života, a keď ja rada zdieľam tie veci a, a možno mi to bude chýbať, ale... Hovorila si mi, že toto je tvoj posledný podcast? Je to, je to dosť možné, že toto je, poviem to tak, že jeden z mojich posledných rozhovorov. A, ale beriem to ako kapitolu v mojom živote, že urobila som maximum, čo som vedela, maximum som zdieľala, maximum som spravila pre a Verím, že som ľuďom odovzdala strašne veľa informácií a možno aj takého pochopenia, či už mojimi podcastami, alebo akokoľvek inak. Takže možno je teraz čas naozaj. Možno je to to, čo ja potrebujem, lebo už sa tak pristihávam pri tom, že ja už sa tak chcem stiahnuť, že už mi nedávajú úplne zmysel niektoré veci a naopak tie veci, ktoré sú také kľudné, také aj možno to písanie knihy, teraz naozaj sa tak stiahnuť a byť sama so sebou, byť s tým Honzom, prežiť tie Vianoce, prežiť ten ďalší rok, ktorý bude mega ťažký, a že sa na to nejako nastaviť a vieš, to je tak, jak sa ma opýtali, že prečo už Mati netancuješ? Hovorím, no lebo Teraz to proste nejde, teraz to tak necítim, ale nehovorím, že tá Máťa sa niekedy nevráti, tak preto nehovorím ani, že tá podcasterka maťa sa niekedy nevráti. Ale jednoducho teraz to je takto, asi to tak bude a asi som s tým OK. Ja ti ďakujem za tvoju úprimnú aj spoveď, dalo by sa to aj takto povedať, za tvoje úprimné slova o, o tom, ako vy prežívate o, svoj život s touto o, ťažkou chorobou a ako to prežívaš aj ty a že nemáš problém o tom takto otvorene hovoriť. Ja vlastne aj neviem, že čo by som vám zaželala. Zaželala by som vám asi veľa... Chcela by som zaželať veľa zdravia, aby, aby sa vám to podarilo nejakým spôsobom prekonať. A som minimálne psychicky. Ďakujeme krásne. A aby ste mali taký pokoj možno v srdci a, a v duši, aby ste to tak pohode. Nie, a nie, že v pohode, ale v takom pokoji zvládali. Hej, zvládali možno ľahšie. O to sa snažím. Takže ďakujem ti krásne. A želám napodobne. Hlavne je pokoj a pohodu, lebo to všetci potrebujeme.